Goniometrické vzorce. V tomto videu sa stručne pozrieme na vzorce tangens x sa rovná sinus x lomeno kosinus x. A kotangens x sa rovná kosinus x lomeno sinus x. Prečo tieto vzorce platia, si vysvetlíme na pravouhlom trojuholníku. Máme tu pravouhlý trojuholník so stranami A, B, C a uhol x pri bode A. Predpokladáme, že vieme, že sinus nejakého uhla, v našom prípade x, sa v pravouhlom trojuholníku rovná pomeru protiľahlej strany a prepony trojuholníka. A že kosinus x sa rovná pomeru priľahlej strany a prepony. Taktiež vieme, že je tangens x rovný protiľahlej lomeno priľahlej strane a kotangens je rovný priľahlej lomeno protiľahlej strane. Teraz overíme, či naozaj platia vzorce pre tangens a kotangens. Začneme s tangenzom. Máme sinus x a kosinus x do pomeru, ako to hovorí vzorec. Za sinus a kosinus dosadíme to, čo sme si o nich určili pred chvíľou. Vzniknutý zložený zlomok prevedieme na jednoduchý tvar, napríklad metodou vynásobenia vonkajších a vnútorných prvkov v zlomku. Potom môžeme vyškrtnúť rovnaké prvky v čitateli a menovateli. Vznikne nám zlomok A lomeno C. Vidíme, že aj tangens x sa rovná A lomeno C, čiže sme dokázali, že vzorec platí. Pri kotangense postupujeme úplne rovnako ako pri tangense. To si môžete vyskúšať urobiť aj sami. Teraz sa pozrieme na nejaké príklady, kde sa využijú tieto vzorce. Prvá rovnica, kotangens x sa rovná 1. Kotangens x vieme rozložiť na kosinus x lomeno sinus x. Teraz vynásobíme obe strany sinusom x. Vyjde nám, že kosinus x sa rovná sinus x. Kosinus sa rovná sinusu v bode π². To vidíme aj na jednoduchom grafe, ktorý si môžeme nakresliť. Takže výsledok je π² plus kπ. Kπ preto, lebo kosinus a sinus sú periodické funkcie, čiže sa ich priebeh opakuje a body, kedy sa rovnajú, sa opakujú s periodou π, ako je vidieť aj na grafe. A nesmieme zabudnúť napísať, že k je z množiny celých čísel. Druhá rovnica. Kotangens na druhú x sa rovná minus kotangens x. Minus kotangens prehodíme na druhú stranu. Potom môžeme na ľavej strane vyňať kotangens x. Vznikne nám kotangens x krát kotangens x plus 1 sa rovná 0. Rovnicu si rozdelíme na prípady, kedy sa rovnica rovná 0. Buď sa bude zátvorka rovnať 0 alebo kotangens x. A prvý prípad je, keď kotangens x sa rovná 0. Vypočítame túto rovnicu. Kotangens sa zase rozdelíme na kosinus x lomeno sinus x. Celú rovnicu vynásobíme sinus x a vznikne nám kosinus rovný 0. Kosinus sa rovná 0 v bode π plus kπ. Druhý prípad je, keď sa kotangens plus 1 rovná 0. Jednotku prehodíme na druhú stranu. Z kotangensu sa stane kosinus x lomeno sinus x. Potom zase celú rovnicu vynásobíme sinus x a vznikne nám rovnica kosinus x sa rovná minus sinus x. Táto rovnica platí v bodoch 3π² plus kπ. Čiže rovnica má dve riešenia π plus kπ a 3π² plus kπ. Ďakujem za pozornosť a majte sa. Možno niekedy na budúce.